Vítejte pri ďalšom videu. V tomto videu Vám ukážem nástroj obnovanie systému v systéme Windows 7. Dostanete sa doň cez štart napísaním Obnovanie. Tento program, tento nástroj slúži na vrátenie nedávnych zmien v systéme. Teda po inštalácii programov alebo ovládačov sa viete vrátiť späť, respektíve ich odinštalovať takýmto spôsobom. Tento nástroj vytvára zálohy, teda body obnovenia automaticky alebo ich viete vytvoriť aj manuálne. A ako môžete čítať tu na, tak obnovenie systému nemá vplyv na žiadne dokumenty, obrázky ani iné osobné údaje. Ďalej, v tomto zozname vidíte body obnovenia, vytvorené body obnovenia, ktoré môžu byť automatické alebo manuálne. Ja som tu vytvoril manuálny bod obnovenia a kliknutím na Ďalej sa dostanete na ďalšie okno, kde môžete potvrdiť bod obnovenia. Teda sa dostanete akoby späť v čase do stavu, kedy nebol nainštalovaný daný program alebo ovládač. Ukážem vám ďalší spôsob, ako sa dostať do tohto nástroja cez štát, pohľadací panel, systém a zabezpečenie a obnoviť počítač do predošlého stavu a otvoriť obnovanie systému ďalej. Takže týmto spôsobom sa dá dostať do tohto nástroja. A ďalej tretí spôsob počítač. E, štart počítač kliknete naň pravým tlačidlom a vyberiete vlastnosti a ďalej vľavo v paneli rozšírené systémové nastavenia, záložka ochrana systému a obnovanie systému. Teda to je tretí spôsob, ako sa dostať do tohto nástroja. E, tu náveť aj vytvoriť manuálne bod obnovenia systému. E, zadajte nejaký názov a kliknete na vytvoriť a vytvorí sa bod obnovenia systému manuálne. Ďalej sa staďal to dá aj konfigurovať, nastavenie obnovenia. Teda keď chcete ušetriť miesto na disku, tak viete nastavovať veľkosť, ktoré majú mať pre seba tie body obnovenia. a viete to zmenšiť napríklad na 1 GB a viete ich aj vymazať, teda viete vymazať všetky body obnovenia. Bod obnovenia bol úspešne vytvorený, OK. Takže ukážem vám možnosť konfigurovať. Tu je to obnoviť systémové nastavenia pre predchádzajúce verzie súboru. Tu si viete nastaviť, ktoré nastavenia sa majú uchovávať pri tom obnovaní a tu naviete spravovať vyhradenú veľkosť miesta na disku teda použitie, využitie týmto programom týmto nástrojom teda ja som si nastavil pre zálohy maximálne 7 GB a aktuálne využitie je 331 MB a tu na viete odstrániť body obnojenia, odstrániť... E, nebudete mať možnosť vrátiť späť nežiaduce systémové zmeny ani obnovať predchádzajúce verzie súborov na tejto jednotke. Naozaj chcete pokračovať? Áno, pokračovať. Body obnojenia boli úspešne odstránené, takže teraz už nemám možnosť vrátiť sa späť, e, ale tento program, tento nástroj vždy vytvorí nejakú zálohu keď inštalujete nejaké dôležité súčasti systému, ako môže byť nejaký program alebo ovládač, aby ste sa v prípade potreby mohli vrátiť späť do stavu pred inštaláciou daného ovládača. Takže to je všetko, ďakujem za slednutie videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Zdravia spacist, čaute.